Poďte, dievčatá moje, pozývam vás na kávu. Ten Mikita bol skvelý. Čo je? Šaňo! Čo sa deje? Ďalej už nemôžete ísť. Preč? Ako nemôžeme ísť? Čo nemôžeme ísť? Však to je moja hasičňa. Čo sa stalo? Ukradli nám hadice? Odstúpte, občania, nechajte políciu robiť si svoju prácu. Počúvajte ma, ľudia! Počúvajte ma! Pomoc! Pomoc! Žandári! Mučia Zorku! Čo? Duška, preboha, čo sa stalo? Ale to ten Julo, však on sa zbláznil, od nej hrozí likvidáciou. Je to pravda? Áno. Je, ale o likvidácii nič neviem, lenže sa zabarikádovala. Pusti nás tu! Emil, prestaňte, Julo mi zrazí prémie. Okrem toho, poriadok musí byť! Aký poriadok? Aký poriadok? Veď ten Julo chľasce celý deň, až mu z toho v hlave preskočilo. Ida, kde je teraz babka? Na záchode. Pane Bože, Kriste, pane, ja nechcem vidieť, čo s ňou porobia s tou ženou, keď vyrazia dvere. Kriste, pane! Okamžite ma pustí, je to moja mama! Šaňo! Čo sa tu deje? Šimon, tvoj šéf sa zbláznil. Už zase? Ste vy, policajti, vôbec normálni? Najprv sa ty popiješ na hasičských pretekoch a teraz ten tvoj bláznivý šéf týra moju nebohu chuderku svokru? Dobre, upokoj sa, ja neviem, čo sa deje. Iba viem, že ma volal. Prosím ťa, upokoj ho, ty vieš ako na ňo. Prosím. Že sa nehambíš, Aňo, že sa nehambíš. Takýto malý si bol, s holou ryšou si tu chodil. Takto ti sople tiekli. Pucher, vysvetli mi jednu vec. Ako si ty mohol prejsť policajnými previerkami? Normálne, ja som tam prišiel, tam boli papiere všade a... Bojím sa. Ja ťa vydúrim z brlohu, ty líška jedna prešibaná. Z väčšieho razancího, poďme ešte raz. Šéfe, tie dvere takto nevyrazíte, oni sú opačné. Si ty normálny? To nevidíš, že tie dvere sú opačné? Ako to chceš vyraziť? Toto je... Ty si fakt až tak sprostý? A to som ti chcel dať výročné prémie, hampa. Dobre, šéfe, a o čo tu ide? Akože o čo tu ide? A chcel Zoro? Maska padla. Priznala sa mi. Si si istý? Jasné. Takto som ju mal pred ksichtom, keď si mi povedala, že je šéfka pašeráckej mafie. Ha? Ja som bol blázon, čo? Teraz sa uvidí. Pucher, niečím to vypáč, poďme. Ty si pil? Čo je toto za otázku, Kováč? Prepač, vôbec to nemá s tým nič spoločné. Okrem toho, padla mi do rúk. No, ja rozšrobujem tu jej pašeráckú mafiu na šrobiky. Poďme. Dobre, mám návrh. Ja ju prehovorím, aby vyšla von. Vím ako na to. Ty dáš puta a máme ju. Oceňujem, Kováč, veľmi, že mi chceš pomôcť, ale toto ti nevíde. Toho starého štrkáča nezlomíš. Daj mi šancu, prosím ťa.